Dobrý deň, priatelia, kolegovia, priatelia školstva. Najlepšie sú takéto spontánne videá k téme. Bez prípravy, tak si jedno z nich spravím. Chcel by som rozobrať tému testovania 9, ktorú v našej skupine Spoločenstvo slovenčinárov, priateľov školy a vyučovania slovenčiny na Facebooku rozoberáme. Rozhodli sme sa, že napíšeme požiadavku, aby sa testovanie 9 realizovalo 2 dni. Jeden deň matematika, jeden deň slovenčina, a aby sa nejako pridalo aj viac času, keďže toto testovanie 9 je predovšetkým o čítaní s porozumením, alebo aby sa tento test čítania s porozumením rozdelil. No, takže dnes to posielam, prípadne keď ešte máte nejakí záujemcovia záujem o to, aby ste sa podpísali pod ten list, tak sa mi ozvite. Je to zverejnené na facebookovej skupine a budem ho posielať na ministerstvo školstva. No, naše rozhovory, chcem povedať, že naše rozhovory sú aj sledované, pretože naša skupina je verejná, je tam už takmer 11 000, vyše 11 000 ľudí a viem, že je tam veľmi veľa aj tých ľudí z rôznych inštitúcií, z rôznych médií a podobne. Ja ich tam aj púšťam, aj keď mám pocit, že teda idú špehovať, ako idú zisťovať, idú monitorovať, aby sme si to tak povedali. Takže ja ich tam pokojne púšťam, pretože chceme, aby tá naša skupina bola mienkotvorná a keďže už nie len o slovenčine, ale aj o vyučovaní vôbec, tak sa pomaly aj to mienkotvornou stávame, pretože zaznamenal som pred chvíľou jeden článok z portálu Interes o tom, ako sa rozprávame o tomto testovaní 9 a teda, že plánujeme požiadať ministerstvo, aby boli zmeny. Takže stávame sa naozaj mienkotvornou a ja túto mienkotvornosť určite v budúcnosti využijem a môžeme vytvoriť aj nejaké väčšie veci, väčšie iniciatívy a podobne. O tom vás budem informovať buď na skupine, alebo na mojej webovej stránke, alebo na mojom Facebooku osobnom, alebo teda takto prostredníctvom videí. Nech sa páči, pridávajte sa, začíname byť veľmi silná skupina a možno niečo zmeníme. Možno. Pretože ja som si už čítal v tej našej iniciatíve vyjadrenie, tuším aj NIVAMu, aj ministerstva, čo ma fascinuje, odkedy sa zaoberám školstvom a odkedy ho kritizujem, pretože na jednej strane máme tam kopec ľudí, zamestnancov, úradníkov, ktorí na týchto inštitúciách školských pracujú a na druhej strane týchto kopec pracovníkov sa vyjadria, že takáto zmena nie je možná, že by to zaťažilo školy, že by to bolo finančne náročnejšie. No dobre, ale teraz si povedzme pravdu, o čo nám pedagógom ide a asi im o to nejde. Ide nám o to, aby tie deti to testovanie napísali v čo najlepších podmienkach, aby mali adekvátne výsledky, aby potom nevznikali rôzne rebríčky, rôzne články o tom, ako školstvo, učitelia zlyhávajú, pritom zlyhávajú obyčajní politici, nekompetentní politici, všelijakí úradníci a podobne, ktorí odmietajú naše zmeny, ktoré vychádzajú z našich skúseností, z našej dlhodobej praxe. My vieme veľmi dobre, ako to testovanie prebieha, aj vieme, že by testovanie cez 2 dni v 2 dni, nie cez 2 dni, v 2 dni by trvalo, by bolo zložitejšie, možno aj logisticky, ale nie je to nemožné. Moja mama ma vždy učí, nič nie je nemožné. Ten, kto nechce, tak vtedy je to nemožné. Všetko sa dá spraviť, treba si k tomu sadnúť a keď tam sú tí úradníci veľmi dobre platení, neexistuje, aby nevymysleli efektívny spôsob, aby sa testovanie dalo realizovať tak, aby deti mali vhodné podmienky na to. No, niektorí laici alebo tí, čo školstvo vnímajú len povrchne, povedia, že na čo to testovanie, aj tak sú všetky deti prijaté na školy, ale omyl. Je veľmi veľa detí, ktorým na tom testovaní záleží a chcú mať nejaké lepšie výsledky a chcú vidieť to, že sa oplatí učiť, že vedia, že ich to poteší. Jednoducho, vždy, keď si spravíte nejaký test
a zistíte, že ho spravíte dobre, tak vás to poteší. Nemusí to byť len kvôli strednej škole, ale jednoducho môže to byť kvôli nejakej radosti, možno ich rodičia motivovali, alebo napríklad ja som mojim žiakom povedal, že keď to napíšu ako trieda na 65%, čo je taká lepšia trojka, tak im vystrojím pizza party, že ako odmenu, že teda sa naučili, že vedeli a že logicky rozmýšľali. A preto by mali mať na to čo najlepšie podmienky, nepočítať s tým, že čo, aj tak to je na nič to testovanie. No keď už je to celoslovenské testovanie, tak má asi nejakú funkciu. Okrem toho treba spraviť aj veľmi dobré podmienky deťom, ktoré sú zo slabšieho sociálneho prostredia, ktorí sa trošku menej učia a keď uvidia haldy textu, málo času a ten text musia podrobne čítať, tak jednoducho vzdajú akúkoľvek snahu a začnú typovať. To potom aké sú výsledky? Toto ako môže jeden odborník povedať, že jednoducho je to drahé a je to logisticky náročné. A ešte viete, čo povedali, že pre školy to bude ťažšie. Oni sa vyhovárajú na školy, oni to nevedia spraviť, sú neschopní, dávajú testovanie pomaly už v januári, stále ho približujú, potom tie deti tam čakajú mesiac na výsledky, hoci v nejakom pedagogickom pokyne máme napísané, že máme písomky opraviť do 14 dní. No a všetko ide proti tejto psychohygiene. Ja si dovolím povedať, že toto testovanie 9 až 3 dní, alebo 3 dní žiakov ničí ich psychohygienu. Ako môžu po ťažkom, náročnom teste z matematiky, alebo treba zo slovenčiny nasledovať ďalší test. Veď dobre vieme, že v metodických pokynoch máme napísané, že v jeden deň nemôžu byť dve veľké písomky a dobre vieme, že tie naše písomky sú len tematické, len toto sú písomky, ktoré sú z celých 5 rokov, možno aj z celého prvého stupňa, lebo aj ten sa môže testovať v deviatackom testovaní. Toto ako môže takto nekompetentne odpovedať NIVAM, ktorý je zodpovedný za pedagogiku, za štátny vzdelávací program a za niečo. A ministerstvo školstva, to koho tam majú? No to vieme, koho tam majú, veď my sme nemali normálneho ministra už dlhé roky a tento Drucker to je absolútna nula, čo mu povedia, tak to zopakuje. A jeho tlačové oddelenie, už vidím tú odpoveď, že ako to nie je možné. To ani, ak to pozeráte toto video vy hore, tak ani mi neodpovedajte na takéto veci, že sa to nedá, lebo ja viem presne, čo vy viete odpovedať, lebo vy viete pekne diplomaticky odmietať. A teraz nejde vôbec o učiteľov, ani nejde ani o vás, ide o tie deti, aby mali dobré podmienky. Mňa fascinuje, že v čase inklúzie, keď hovoríme, že všetko má byť individuálne, má sa dať dostatok času, má sa všetko hlboko robiť, nie povrchne, oni povedia, že jednoducho to nie je možné a dajú dve obrovské písomky po 25-minútovej prestávke za sebou, keď deti sú úplne vyčerpané. Hlavne, že deti na stredných školách, tam sú tie podmienky veľmi prísno stanovené, dávajú sa tam potrebné prestávky, dáva sa tam čas na rozmyslenie, dáva sa tam podmienka, aby deti nematurovali v jeden deň z viacerých predmetov, no všetko je tam upravené, no a na základnej škole, kde sú malé deti, v pubertálnom období, kedy sa nevedia ešte tak veľmi sústrediť a nie sú pripravení na takú hlbavú prácu ako na tých stredných školách, tam to nie je možné. Takže veľmi som rozčúlený a budem na toto tlačiť a ľudia naozaj pridávajte sa k týmto našim iniciatívam, pretože školstvo je v rukách absolútne nekompetentných ľudí, pretože ja vám tu na mieste hovorím, že testovanie alebo tie naše požiadavky, testovanie v 2 dní, lepšia úprava pre deti so zdravotným znevýhodnením a viac času na to čítanie s porozumením sú úplne adekvátne a možné požiadavky, ktoré pochádzajú od nás, učiteľov. Takže musím hrubo odmietnúť takéto nekompetentné vyjadrenie. Ja ten list pošlem a budem prísne sledovať, ako to vyriešia. Nechcel som to poslať médiám, ale po takomto vyjadrení verejnom, že to jednoducho nie je možné, že našu iniciatívu zotreli už hneď v zárodku, tak určite to tým médiám pošlem. Prepáč, naozaj som veľmi rozčúlený, pretože naozaj neriešim tu teraz platy, neriešim tu teraz ospravedlnenky, neriešim tu, že máme strašne veľa žiakov v triedách, kde sa inklúzia nedá robiť. Riešim tu úplne opodstatnenú vec, ktorá je v súlade s pedagogikou, so psychológiou, so zásadami psychohygieny, ktorú bežní učitelia dodržiavajú. Ešte aj v tých rozvrhoch hodín sa zástupcovia a riaditelia snažia, aby teda tie hodiny boli nejako normálne usporiadané. A
oni nevedia spraviť takúto minimálnu a kozmetickú zmenu a vyhovárajú sa na školy, že by to bolo pre nás záťaž. A to, že by to spravilo nejaké náklady, no tak tomu absolútne neverím. Žiadny náklad navyše by to nespravilo, jedine, že by dozor z externého prostredia musel prísť dvakrát a nejaké tie dopravné nejaké tie poplatky za dopravu by sa museli uhrádzať. Nie som si teraz istý, že či ten externý dozor dostáva aj nejaké peniaze za to, ale to sú úplné drobnosti, najmä keď náš cieľ je spoločný, mať lepšie výsledky z testovania, ktoré sa už nebudú tak kritizovať, ako to kritizujú vždy, keď sa zhoršia a kritizujú vždy učiteľov. A my teraz ako učitelia im podávame návrh, ako by sa to dalo aspoň trošku zlepšiť. A oni to nechcú počúvať alebo hneď to odmietnú. Takže toľko som len teraz chcel, keď chcete, vyjadrite sa, píšte, naozaj zdieľajte toto video, lebo ja nepotrebujem žiadne lajky, ja nemám v týchto YouTubeových videách nadstavenú reklamu, že mi to nejako platí alebo niečo také za pozretie alebo podobne. Tak zdieľajte, to sú to čisto informačné, odborné videá, ktoré jednoducho sú určené pre všetkých učiteľov, ale aj pre rodičov, aby si uvedomili, čo sa deje, ale aj pre žiakov. Takže len toľko som chcel a som naozaj z toho rozčarovaný, že takto sa môže inštitúcia, ktorá zodpovedá za školstvo, za deti, za mládež, za učiteľov, že sa môže takto nekompetentne vyjadriť. Ale čo chceme, tento marazmus je tu od 89., pretože do ministerstiev a do tých funkcií sa dávajú len politicky konformné osoby, politicky podfarbené osoby, ktoré nemajú nič so školstvom, jedine to, že tú školu absolvovali ako žiaci a študenti. Ďakujem za pozornosť, teším sa na diskusiu.